Narodil sa Boží syn. V tento deň pred vyše 2000 rokmi sa v betlehemskej maštali narodil Ježiško. Na dieťatko, čo spalo v jasličkách vystlaných slamov, sa prišli pozrieť ľudia z celého sveta. Niektorí mu priniesli dary, iní pred Spasiteľa predstúpili s prázdnymi rukami. Prišli ľudia so zlomeným srdcom aj tí, ktorých srdce prekypovalo láskou. A či už si užívali veľké bohatstvo, alebo sa topili v dlhoch, trpeli bolestiami či chorobou, alebo sa tešili dobrému zdraviu, súžovali sa trápením, alebo sa radovali zo života, boli v rozkvete mladosti, alebo prežívali jeseň života. Ježiško každého privítal s otvorenou náručou. Narodil sa pre každého jedného z nich. A teraz dobre nastraž uška. Kamarát či kamarátka, prezradím ti tajomstvo. Ten večer sa Ježiško narodil aj pre teba. Ak zavrieš očká a prihovoríš sa mu v modlitbe, môžeš aj ty zažiť zázrak z betlehemskej maštale a predstúpiť pred Božieho syna. Ak sa tvojej dušičky zmocnil smútok, zdôver sa mu so svojím trápením. Ježiško usuší tvoje slzičky a pohľadí ti zronené srdiečko. Ak sa bojíš, môžeš mu prezradiť, čo ti naháňa strach. Ježiško ti dodá odvahu a prinavráti stratený pokoj. Ak sa tešíš, podiel sa s ním o to, čo ti prináša potešenie. Ježiško sa bude radovať spolu s tebou. Dnes večer nám Pán, ako v ten deň v Betleheme, daroval ten najvzácnejší dar, svoju lásku. Lásku, ktorá presahuje tento svet. Lásku, ktorú nám nikto nikdy nemôže vziať. Lásku, vďaka ktorej pociťuješ nebeskú radosť.